chodím sem rád, lebo tak poznávam tu teda aj ako tých nových, ktorých som teda ešte nevidel, áno, takú kamarádov a chodím sem rád a tí termíny, že sa teda naučím. Je dôležité, aby si aj rodičia uvedomili, že všetko, čo sa sebaobhajcovia na našich stretnutiach naučia, môže v konečnom dôsledku pomôcť aj im. Pretože ak dovolia ľuďom s mentálnym postihnutím rozhodovať za seba, vybavovať si veci sami alebo riešiť veci, ktoré sa ich týkajú, tak v konečnom dôsledku im všetok ten servis nebudú musieť poskytovať oni. A nehovorím možno o úplne nejakých veľkých veciach, ale týka sa to aj možno zdanlivých drobností, kedy necháme to, ako sa človek s mentálnym postihnutím ráno oblečie alebo čo si dá na raňajky, necháme na ňo. Je to maličkosť, ktorá ale postupne možno vybuduje nejakú sebadôveru, sebavedomie a na tie maličkosti sa budú potom priliepať ďalšie a ďalšie veci a jednoducho tá samostatnosť a nezávislosť človeka s mentálnym postihnutím bude narastať. Mne sa tu páčia tie témy a ľúbia sa mi aj tie hobity, čo chodím odtiaľto, zo ZPMP. Som tu rád, že sem chodím.